krásne, dobré sobotnejšie ránko, priatelia. Keďže v Kahire sa nám už skončil výlet a z týchto horúcich dní sme sa preniesli znova na Slovensko a ideme si vychutnať deň, posledný deň na lyže, keďže sezónu lyžiarsku už zavesíme na klinec, aj keď to vonku vyzerá všelijako, keďže nám prší. Snáď sa nám podarí spraviť nejaké kilometre, aby sme zaokrúhlili číslo na sezónke, aby sme tam dosiahli nejaký počet kilometrov, s ktorým som si dal predsavzatie, že to bude 500, ale bohužiaľ, no, nepodarilo sa, keďže ten čas, keďže toho času nie je toľko, ako človek si predstavuje, takže bude to 250 kilometrov, zrejme. Tak vyzerá to na smutnú rozlúčku s Tatrami, keďže počasie si robí čo chce. Dneska úplne že prázdne parkovisko. Som ešte nevidel v Lomnici takéto prázdne parkoviska. Ale kto by išiel tu v takéto počasie lyžovať, povedzme si pravdu. Ale sú to nejakí šialenci ako ja. No nakoniec prestalo pršať. Vzhľadom na to, že to bude nejaké premenlivé trošku dneska. Teplota 5,5 stupňa. Tak poďme si užiť poslednú lyžovačku tejto sezóny. Takže spodnú časť už máme roztopenú. Už nepremáva ani sedačková lanovka. Čiže musíme sa kabínkou dostať najprv na štart a potom ideme vyššie. Na celkom peknú lyžovačku. No sedelko máme trošku homle, ale dáme ho až ďalšiu jazdu. Najprv si dáme klasiku zo skalnatého. Stále
poď Peťka, poď Peťka, pusti lyže. A vyzerá to tak, že sedielko asi bude v hmle, že si to tak neužijeme veľmi, ale nám to nevadí. A pri tomto pohľade mám pocit, že je nejaký december alebo január. Takže začalo nám aj trošku snežiť. Ale lyžuje sa tu vo veľkom, paráda. No a sme hore. Nie je to taký pohľad ako naposledy, keď sme boli. S Miňkom. Bolo krásne slnečno. Teraz pôjdeme do Mliečka. Tak povediac, do neznáma. Ale ja som vďačný aj za to. A po nejakých v 3 minútach prichádza zmena, čiže máme aj slniečko už trošku. To sú Tatry, no. Pozrieme, čo majú pane k snedku. No sa nám takto fajne roznežilo, čiže polievočka bola super, kavička taktiež, posledná jazda, nehovorí sa, že posledná nikdy, ale že no, ešte jedna jazda dole a sezóna v Tatrách ukončená. Myslím si, že bola super a Tatranskú Lomnicu mám najradšej zo všetkých týchto kopcov, ktoré boli v okolí. Thank you.
Dámy a páni, tak pre tento rok sa lúčime s Lomnicou. Ďakujeme všetkým vlekárom, všetkým ratrakistom, všetkým čašníčkam za úžasnú sezónu 2022-2023. A my pokračujeme ďalej. Dovidenia. Takže lyže pre túto sezónu vešiame na klinec. Ale chystá sa jedno malé prekvapenie, ktoré sa skrýva tu na podo mnou, pod touto plachtou. A už čoskoro uvidíte, aké to bude prekvapenie. A bude prinášať nové videá a nové miesta, ktoré navštívim. A vy budete pri tom. Teším sa.